No ak aj vy patríte medzi priaznivcov horskej cyklistiky a bezcielne potuľovanie sa v teréne vás už prestáva baviť, určite vyskúšajte orientačnú cyklistiku. Amatérov aj profíkov cez víkend privítali lesy v okolí Šašky na Stráži. Nie je to len bicyklovanie po vyznačenej trati, ale každý dostane na štarte mapu. A na mape sú vyznačené body, cez ktoré treba prejsť a je na každom pretekárovi si vybrať cestu, ktorou sa dostane na tie kontrolné stanovištia. Kontrolné stanovištia označí pomocou elektronického čipu a v cieli vyhráva ten, ktorý má najlepší čas a ktorý prešiel všetkými kontrolami. Na majstrovstvách Slovenska ste však v lesoch okolo rekreačného strediska Gazárka mohli okrem profíkov stretnúť pretekárov všetkých vekových kategórií, dokopy 450 z 12 krajín. Áno, to je výhoda orientačnej cyklistiky, že vlastne pretekať môžu od najmenších detí od 10 rokov aj do 10 rokov s rodičmi až po 60-ročných. Moderné výdobytky satelitnej techniky by ste však medzi účastníkmi hľadali márne. Každý musí sa orientovať podľa seba a podľa mapy. GPS-ky sú zakázané. Aj tento šport však skrýva nástrahy. A sa stratil niekto už niekedy? No jasné, niekoľkokrát. A ja som sa už stratila. No ja by som vám porozprávala, koľkokrát som sa stratila.